V Komiaticiach nedaleko Nových Zámkov majú predĺžené prázdniny. Školu dnes jednoducho neotvorili. Rekonštrukciu budovy síce dokončili, ale na to, aby sa v škole mohlo učiť, treba ešte počkať. Krátko pred 8 ráno sa rodičia, žiaci aj učitelia ako zvyčajne na začiatku školského roka zišli v kultúrnom dome. Nezvyčajné bolo, že potom miesto do školy museli ísť domov. Škola bude ešte týždeň zatvorená. Práce sú ukončené, ale bohužiaľ nedalo sa všetko stihnúť, upratať a dať do poriadku pre bezpečnosť našich detí, aby mohli riadne chodiť do školy. Je to na záťaž aj rodičov prakticky, lebo ešte teraz vyriešiť ďalšie 3 dni. Myslím, že by to malo byť na čas, ale tak asi im to nevyšlo. No. Rekonštrukčné práce sa na základnej škole v Komiaticiach začali ešte v júni. Za rekordné 3 mesiace stihli vymeniť obvodové múry, okná i strechu. Začiatok školského roka však musia posunúť. Lebo pri výmene toho obvodového plášťa muselo prísť aj remontovaniu radiátorov a trošku nám to natiahlo ten čas. Hoci stavbári ohlásili hotovo, roboty je ešte veľa. Pracujú učitelia i rodičia, robí sa vodne aj v noci. My máme z toho trošku strach, že teda ako to stihneme, no budeme musieť ten týždeň nejako naháňať. Z nútených predĺžených prázdnin majú zrejme najväčšiu radosť detí. Ak sa podarí dokončiť všetky práce, do školských hlavíc by si mali sadnúť 8. septembra. Ešte by som bol doma. Ja by som bol už tiež doma. Ani nie, lebo v posteli. Chorá som. Z Komiatic, Denisa Cibulka, televízia Markíza.